Prvý dialog 24. decembra 1998. Peter, ako vieš, v poslednej dobe s tebou vediem veľmi aktívne a intenzívne dialógy týkajúce sa rôznych duchovných záležitostí a tiež sa pýtam na platnosť niektorých vyhlásení a požiadaviek načrtnutých v koroláriách k novému zjaveniu pána Ježiša Krista. Okrem toho cítim ohromnú potrebu, intuitívnu túžbu a takmer tlak zaznamenať naše dialógy a podeliť sa o ne s niektorými vybranými ľuďmi spojenými s tvojim novým zjavením. Pychádzajú tieto túžby, potreby, intuícia či čokoľvek, čo pociťujem priamo od teba, sú mi vnútené silami negatívneho stavu alebo sú dôsledkom môjho zmradľavého ľudského ega, ktoré chce, aby som sa cítil užitočný a povznesený nad ostatných. Čo je skutočne za týmto všetkým? Pán Ježiš Kristus, dovol, aby som ťa uistil, Peter, že v žiadnom prípade nie je náhoda, že pociťuješ takéto potreby alebo túžby. Prichádza to z tvojej intuície. Musím ti pripomínať, že najzreteľnejšie som prítomný v tvojej intuícii? Takže, Pre, pokoj tvojej mysle ťa opätovne uistujem. Že to prichádza priamo odo mňa, lebo súčasná duchovná klíma a situácia je taká, že si vyžaduje, aby si konal týmto, konkrétnym spôsobom. Vráťme sa trochu späť do tvojej osobnej minulosti, týkajúcej sa transmisie tvojich predošlých kníh. Pamätáš, čo sa ti stalo, keď si publikoval svoju úplne plavú knihu Princípy duchovnej hypnózy? Po jej. Publikovaný si cítil ohromné nutkanie pokračovať v písaní. V tom čase si si, samozrejme, vedome neuvedomoval, že tvojou rolou a úlohou je byť prenášateľom nového zjavenia pána Ježiša Krista. Aké myšlienky ti však vtedy napadali? Zo svojho typického ľudského hľadiska si sa ako aktívny klinický psychológ chystal pokračovať a písať niečo také ako princípy duchovnej psychológie. Aká, malicherná a obmedzená téma. Súčasne však na teba dorážala iná myšlienka a v tvojej mysli sa zobrazoval iný druh knihy s jej obsahom, nazvaný Základy ľudskej duchovnosti. Vtedy si si myslel, že z tvojej strany je duchovnou, aroganciou čo i len vzdialene formulovať takú ohromne dôležitú tému. Ako je táto? Pretože koniec koncov, ktože si ty? Čo si za osobu, že si sa opovážil čo i len, uvažovať tak? Bol si len psychológ, ktorý nemal v popise zaoberať sa ničím, čo sa týka takých obrovských a ďalekosiahlých záležitostí. Preto si s tou myšlienkou ohromne zápasil, odmietajúc dehy čas konať podľa nej. Pamätáš sa však, že čím viac si s ňou zápasil, Čím viac si sa jej pokúšal vyhnúť a odvrhnúť ju zo svojej mysle, tým bola silnejšia. Takže sa v jednom momente stala neznesiteľnou a horela v tebe dovtedy, kým jedného rána, keď si sa zobudil z onej významnej snovej vízie, nebolo pre teba vyložene nemožné ďalej otáľať? Mohol si jediné. Začať zaznamenávať. A ako vieš, toto bol úplný začiatok transmisie série kníh ktoré ako celok tvoria nové zjavenie pána Ježiša Krista. To obdobie bolo ohromným, duchovným mírnikom, ktorý zahájil vo všetkých oblastiach multivesmíru, ako aj v zóne vymiestnenia a na planéte nula niečo úplne nové. V tej dobe si si, samozrejme, neuvedomoval, že planéta Zem je vlastne planétou nula, alebo že vôbec existuje niečo ako zóna vymiestnenia, Nuž, súčasná situácia má veľmi podobný význam, hoci jej zmysel a obsah, ako aj súčasná duchovná klíma a pomery sú úplne iné. Nič nie je ani zďaleka také isté, ako bolo vtedy. Peter, pocitujem ohromnú úzkosť a strach a váham pokračovať kvôli tomu, čo si povedal v prvom súkromnom rozhovore. V dolnku 20 a v oznámení, zaznamenaných v koroláriách, že v písomnej forme už viac neprídu žiadne posolstvá. Nerád by som sa ocitol v situácii, že porušujem túto požiadavku. Aká je realita ohľadom tejto požiadavky a nakoľko je tá požiadavka ešte stále platná? Pán Ježiš Kristus, môžem presne zopakovať vyššie uvedené slová. Je nič nie je ani zďaleka také isté? ako bolo v čase transmisie spomenutej časti onej knihy. Odvtedy nastali štruktúre stvorenia, zóny vymiestnenia a planéty nula obrovské zmeny. Došlo k niekoľkým na najvýš významným posunom. Tie si vyžadujú odlišný prístup, postoj, chápanie, správanie a spôsob vzťahov, komunikácie a angažovania sa. Nie je náhoda, že si v tejto konkrétnej dobe odišiel do dôchodku zo svojho profesionálneho ľudského typu zamestnania. Teraz si potrebný na úplne inej, všetko zahrnujúcej úrovni, venujúc všetok svoj čas môjmu novému zjaveniu a všetkým, čo sú s ním spojení na všetkých úrovniach multivesmíru, vrátane zóny vymiestnenia a planéty nula. Peter, takže čo s nebezpečenstvom písomného materiálu a so zosobneným, individualizovaným prístupom k tomuto všetkému? Čo s potrebou klásť svoje vlastné otázky a dostávať svoje vlastné odpovede? Pán Ježiš Kristus, v čase, keď boli tie typy návrhov poskytnuté, to malo byť tak. Bolo správne tak konať. Nezabúdaj však, prosím, ani na okamih, že odvtedy uplynulo už takmer 5 rokov. Vo februári 1999 uplynie 5 rokov od plavej známky tejto záležitosti. Snáď si pochabo nemyslíš, že veci sú ešte stále také isté, ako boli v tej dobe? Nespomínaš si, čo bolo vtedy veľmi jasne a dôrazne naznačené, že všetky doponky v koroláriách odzrkadľujú situáciu tu a teraz a len tu a teraz situáciu a že by sa nemali považovať za nemennú dogmu, zakotvenú navždy v pravidlách vášho správania a životného štýlu. Aby sa nikdy, nikdy nezmenili, nemodifikovali či nevyvrátili? Aké je pre tvoju ľudskú prirodzenosť ľahké a toto vyhlásenie sa týka vás všetkých zabudnú dna? Vyhlásenie opakované mnohokrát počas celej transmisie kníh Nového zjavenia, že čo bolo náležité a vhodné včera nemusí byť také dnes a čo je náležité, vhodné a správne dnes nemusí byť také zajtra? Čo sa stalo s princípmi neustáleho duchovného pokroku? Takže, aby som priamo zodpovedal tvoju otázku, vtedy bolo životne dôležité a rozhodujúce, aby si každý vytvoril zosobnený a individualizovaný prístup a naučil sa byť závislý nie na doplnkoch, posolstvách alebo na písomnom materiáli, ale na svojej vlastnej intuícii a jedinečnom spôsobe komunikácie s pánom Ježišom Kristom vo svojom vnútri. Táto požiadavka sa priamo týkala záležitosti synergickej práce s pseudotvorcami, ktorí potrebovali zažiť odpovede na svoje otázky zo správneho zdroja a zo správnej pozície. Len vy všetci ste im mohli poskytnúť takéto odpovede. Išlo o to, aby sa kládli otázky a dostávali odpovede nie spôsobom vnúcovania zvonka a od niekoho iného. Ale z pozície svojho vnútra, to znamená, aby sa ilustrovalo pseudotvorcom, že jediné správne odpovede na ich otázky možno získať len z pozície vnútra, od pána Ježiša Krista, ktorý lomka, ktorá je plne prítomný v tom vnútri a otiaľ aj vo vonkajšku a vo všetkom medzi tým. Ako vieš, pre pseudotvorcov sú alebo až do toho momentu boli pojmy vnútro a individualizovaný zosobnený prístup úplne nepriateľné, pretože sú nevedecké. Pretože sú alebo boli najväčšími vecami všetkých čias podľa princípov vedeckých požiadaviek, ktoré tak príhodne vytvorili jediné náležité odpovede, ktoré bolo možné získať, boli odpovede získané na základe vonkajšieho objektívneho pozorovania zhromažďovania informácií, klasifikácie udalostí a podobne, čo potom môže viesť k objektívnym záverom, z ktorých možno urobiť zo ktoré by platili pre všetkých. Samozrejme, ako dobre vieš, Peter, taký prístup vedie jedine k skresleniam a úplným nepravdám. Toto je dôvod, prečo bolo pre vás všetkých nutné zaviesť si odlišný spôsob získavania informácií, aby si pseudotvorcovia mohli všimnúť fakt, že náležité, platné a správne odpovede možno dostať len takým spôsobom, aký sa až doteraz odrkadľoval vo vašich životoch. Peter, aká je teda teraz situácia s pseudotvorcami, ich prislovačmi a renegátmi? Pán Ježiš Kristus, tí, ktorí boli ochotní a pripravení naučiť sa túto na najvýš významnú a dôležitú lekciu, sa ju naučili. Tí, ktorí neboli, tí odmietli uznať alebo prijať platnosť takého typu poučenia. Čo myslíš, ako dlho sa také lekcie musia zobrazovať, alebo ako dlho musia trvať v časopriestorovom kontinú? Buď pokiaľ sa ich nenaučíš, alebo pokiaľ v tom učení nezlyháš. Také lekcie nemôžu pokračovať naveky, lebo keby to bolo tak, účine by to bránilo duchovnému pokroku a naučeniu sa niečoho nového a odlišného. To by prakticky vytvorilo regresívnu a stagnujúcu situáciu, tak charakteristickú pre prirodzenosť negatívneho stavu. V tom prípade by negatívny stav nemohol byť až do väčšnosti eliminovaný. Taký výsledok nie je vôbec uskutočniteľný, pretože by bol v rozpore s mojou prirodzenosťou, s prirodzenosťou pozitívneho stavu a so sľubom, ktorý som dal pred aktiváciou negatívneho stavu. Trochu neskôr si pohovoríme o ďalších aspektoch súčasného rozpoloženia pseudotvorcov, ich prisluhovačov a renegátov. Peter. Vráťme sa prosím ťa k nebezpečenstvu spoliehania sa na písomný materiál a posolstvá prichádzajúce od teba prostredníctvom mňa a následne oznamované ďalším zainteresovaným. Pán Ježiš Kristus, nuž, Peter, pozri sa na to takto. Aký má ľudstvo problém, pokiaľ ide o písomný materiál? Uváž toto. Vezmi si napríklad všetky tie tzv. sveté knihy, ako je kresťanská Biblia, hebrejský Talmud, islamský Korán, tibetská kniha mietvých, buddhistické a hinduistické sveté knihy a mnohé iné. Čo sa s nimi stalo? Stali sa dogmatickým, nezmeniteľným, stúonulým, stagnujúcim a naveky nemenným zdrojom ľudskej pseudoduchovnosti, bez umožnenia akejkoľvek úpravy, obnovy alebo zmeny čohokoľvek v nich. A nie len to, ale stali sa na stálo zdrojom hrozne kujavavých ľudských konfliktov a problémov. Ich absurdnosť zachádza tak ďaleko, že dokonca i zmeny vo formálnom jazykovom prejave sa považujú za znesvecujúce a hriešne. Pozri sa napríklad, ako všetci čitatelia kresťanskej Biblie a všetci ostatní vo svojich vlastných náboženských systémoch lipnú na oných archaických, starých, metúcich anglických prekladoch so všetkými tými, tousa, dýť staré, archaické osobné zámená na vyjadrenie slov, ty, tebe, ktoré sa používajú len keď sa oslovuje nejaká osoba, zvyčajne boh, poznámka. Prekladateľa a na podobných nezmysloch, ktoré nemajú absolútne žiadny zmysel a význam. Predsa však na nich lipnú a nechcú v tomto ohľade nič zmeniť a hoci existujú niektoré moderné preklady týchto kníh. Ľudia stále uprednostňujú staré metódy, ako by tým vo svojich snahách byť spasení dosiahli lepšie výsledky alebo prečo ich vlastne čítajú. Podobné je to s posolstvami alebo doponkami. Ich čitatelia budú mať tendenciu pozerať sa na ich obsah ako na nezmeniteľný, nemenný, vždy aplikovateľný a platný pre všetky časy a podmienky. Na ich platnosť sa musíte pozerať len z hľadiska ich historickej hodnoty ako na odraz duchovnej klímy toho konkrétneho obdobia, ako na lekciu alebo poučenie o tom, ako nastával duchovný rozvoj a pokrok v tých časoch, ako sa na ňom budovali nové, progresívnejšie a pokročilejšie kroky. Ak sa na ne budete pozerať z tejto správnej perspektívy, vtedy a len vtedy budú mať náležitý zmysel a význam. V tom zmysle a len v tom zmysle bude ich platnosť večná. Peter, a čo záležitosť neposkytovania už žiadnych ďalších posolstiev nikomu, pretože by to bolo vnúcovaním a teda by sa toho mohli zmocniť sily negatívneho stavu. Pán Ježiš Kristus, v tom čase bolo nutné ustanoviť spôsob života, ktorý by každého, kto číta a praktizuje nové zjavenie pána Ježiša Krista, učinil zodpovedným a povinným skladať účty za svoj vlastný život. Ako vieš, vtedy začala vznikať duchovne veľmi nebezpečná situácia. Čitatelia Nového zjavenia, pána Ježiša Krista sa začali spoliehať na to, čo si povedal alebo napísal ty, Peter, alebo úzkostlivo čakali, kým prostredníctvom teba prídu posolstvá. Ten typ postoja podporoval nebezpečnú závislosť na tebe a na posolstvách. Ako vieš, závislosť na niekom či na niečom inom okráda jedinca o schopnosti vytvoriť si a vyjadriť svoju vlastnú jedinečnú osobnosť a prirodzenosť. Brániac každému v schopnosti a túžbe myslieť a konať za seba, zo seba a podľa seba. V takom prípade sa dotyčný stáva otrokom negatívneho stavu, pretože negatívny stav je vybudovaný na vonkajších závislostiach a otroctve voči niekomu či niečomu inému. Peter, toto bol jeden z dôvodov, prečo došlo vtedy k bolestnému prerušeniu stykov medzi nami tu na západnom pobreží, ako aj na východnom pobreží. Pán Ježiš Kristus, áno, aj keď nie jediný. Toto prerušenie stykov som dovolil kvôli tomu, aby sa ustanovili individualizované a zosobnené životné štýly a zrušila sa vzájomná závislosť. Bola tu nebezpečná tendencia podporovať skupinový, pospolitý a vzájomne závislý spôsob života, ktorý by každému bránil nielen v náležitom chápaní princípov nového zjavenia pána Ježiša Krista a jeho doponkov, ale hlavne by bránil v poznaní postavenia, roli, úlohy a poslania, ktoré má odo mňa. Toto prerušenie stykov však, na nešťastie, viedlo aj k opačnému, nežiaducemu a negatívnemu výsledku, tak typickému pre ľudí na planéte nula. Na jednej strane sa predpokladalo, že v budúcnosti už nikdy nebudú prichádzať žiadne posolstvá a že prípad je tak povediacu zavretý. Na druhej strane, niektorí z vás predpokladali, že tvoje poslanie, Peter, sa skončilo alebo zavášilo a že už viac nebudeš reprezentovať, transmitovať alebo hovoriť o duchovných záležitostiach, že Pán Ježiš Kristus opäť onemie a že každý bude odkázaný sám na seba, bez akéhokoľvek vstupu od kohokoľvek či čohokoľvek. Inými slovami, bolo to vzaté ako nesporná dogma, stúonulý zákon a fixná, pevne zakotvená a nemodifikovateľná podmienka, ktorá sa nikdy nezmení. Súčasne niektorí z vás nesprávne usúdili. Že keď Peter už viac nie je v tejto pozícii, potom bude touto rolou poverený niekto iný. Peter, aký je v tom prípade rozdiel medzi príjmaním posolstiev a medzi zapisovaním, ako to robím práve teraz? Pán Ježiš Kristus, a nie je to jasné? Spomínaš si, ako si pred niekoľkými dňami počas opetovného čítania 20. Do ponku natrafil na prehlásenie, ktoré ťa zasiahlo ako blesk, jasne naznačujúc, že súčasný posun v tom čase, Prechádzal od posolstiev ku kladeniu otázok? Koľkokrát si si čítal ten text? Až doteraz si vo svojej mysli nikdy nezaregistroval obrovský význam toho vyhlásenia? Pozri, ako sú prijímané, alebo boli prijímané, posolstvá, pasívne, túpezlivo si čakal, kým nevložím myšlienky do tvojej mysle. Potom si ich zapísal a podelil sa o ne s so ostatnými. Pokračovať takým spôsobom by kvôli súčasnej duchovnej požiadavke znamenalo, že posolstvá prichádzajú a že sú prijímané vnútením a nie slobodou voľby. Také prijatie, založené na vnútení, by viedlo pseudotvorcov k záveru, že medzi pozitívnym stavom a negatívnym stavom nie je žiadneho rozdielu, pretože, koniec koncov, všetko v negatívnom stave a v ľudskom živote je na základe vnútenia. Učinenie takého záveru by im bránilo v odhalení absolútnej pravdy, po ktorej pátrajú počas celého svojho bytia a existencie. V takom prípade by negatívny stav nemohol byť eliminovaný. Na druhej strane, pozri sa, ako prebieha tento dialog. Neprijímaš pasívne posolstvá, ale namiesto toho zo svojej vlastnej slobodnej vôle a voľby kladieš otázky, a pretože si požiadal odpovede na tieto otázky, dostávaš tie odpovede. Nič ti nie je vnúcované a nie je povedané nič, čo by nevzýšlo z tvojej nesmiernej túžby poznať pravdu a žiť podľa nej. Toto je fundamentálny rozdiel, ktorý vedie pseudotvorcov k uznaniu, že nie si pasívnym otrokom pozitívneho stavu, ale aktívnou, slobodne mysliacou, nezávislou a jedinečnou bytosťou so slobodnou vôľou ktorá je schopná pri pátraní popravde klásť príslušné otázky a následne dostávať príslušné odpovede. A čo je najdôležitejšie, tieto otázky prichádzajú z tvojho vnútra, z tvojej vlastnej zjednotenej mysle, bez toho, aby si čakal na niekoho alebo niečo, aby ich v tvojom mene inicioval a aby ti vnútil svoje vlastné odpovede. Tento druh komunikácie, ktorý je úplne nový, bráni každému v negatívnom stave aby zistil, čo sa tu medzi mnou a tebou odohráva. Jednoducho to obchádza ich uvedomenie. My dvaja sa spolu rozprávame a nikto nie je schopný narúšať tento proces. Peter, sú nejaké kritériá pre kladenie takýchto otázok? Pán Ježiš Kristus, samozrejme. Otázky možno položiť buď z čistoty vlastného srdca, s pozitívnym a dobrým úmyslom, za účelom stať sa lepšou, milujúcejšou, múdrejšou a užitočnejšou bytosťou lomka entitou, v takom prípade prídu odpovede vždy zo správneho zdroja, alebo sa otázky položia s nejakým skrytým alebo s javným postranným dôvodom alebo motiváciou, s nesprávnym zámerom a z nesprávnych dôvodov. A v takom prípade prídu odpovede z podvodného, negatívneho zdroja. Peter a čo obsah nového zjavenia pána Ježiša Krista. Nakoľko sú platné jeho princípy a vyhlásenia? Pán Ježiš Kristus, všimni si, prosím, jazyk a tému tej monumentálnej knihy. S výnimkou 5. kapitoly sa zaoberá predovšetkým analizovaním prirodzenosti negatívneho stavu, jeho pôvodom, zdrojom a dôvodmi jeho aktivácie, prirodzenosťou ľudského života, planétou nula a zónou vymiestnenia, pôvodom ľudských problémov, prirodzenosťou pozitívneho stavu, prirodzenosťou pána Ježiša Krista, významom života vo všeobecnosti a osobitne ľudského života. Vo všetkých ich možných detailoch, do tej miery, do akej ste to, súc tak povediac v ľudskej koži, schopný. Pochopiť. Okrem toho, definuje základné duchovné zákony, na základe ktorých je život možný a uskutočniteľný. Načrtáva správne duchovné princípy, ktoré riadia súčasný duchovný stav pre tento jednotlivý časový cyklus a mnoho iných podobných vecí. Všimni si však, prosím, že vo formulovaní tých princípov, napríklad ako prežiť ľudský život alebo ako praktizovať princípy nového zjavenia, načrtáva najnutnejšie podmienky pre vaše prežitie uprostred negatívneho stavu a v ľudskom živote. Keď hovorí o duchovných princípoch, jasne rozlišuje medzi tými, ktoré budú mať platnosť pre všetky časové cykly a tými, ktoré budú mať len dočasnú hodnotu, dokonca negatívneho stavu. Ako vieš, potom budú také princípy buď modifikované, preformulované, alebo budú úplne zrušené aby som teda odpovedal na tvoje otázky a zas a znovu to zopakoval. Pamätáš si ponok 15? Nič v novom zjavení pána Ježiša Krista nikdy nezostarne, nezastará ani sa nezruší. Peter, a čo kapitola 5 v tej knihe? Pán Ježiš Kristus. Nuž, ako vieš, Peter, 5. kapitola bola napísaná pred dokončením celého obsahu nového zjavenia pána Ježiša Krista. Preto bola v tom, čase a zadaných okolností platným a správnym postupom. Dostupnosť nového zjavenia pána Ježiša Krista v jeho úponosti, ale tú situáciu a požiadavku úplne zmenila. Nezabúdaj, že pred tou dobou bol pozitívny stav, obrazne povedané, veľmi odľahlý alebo vzdialený od negatívneho stavu, zóny vymiestnenia a vašej planéty. Preto bolo nutné a potrebné vyvinúť a zaviesť podrobne rozpracovaný postup, ktorý by každému zainteresovanému umožnil dostať sa do kontaktu so svojou duchovnou realitou a duchovnou rodinou. Avšak, o teraz čítanie, meditovanie, uvažovanie, premýšľanie či čokoľvek podobné ohľadom nového zjavenia pána Ježiša Krista dostáva každého do priameho kontaktu so mnou, s jeho pravou duchovnou rodinou a s pravou realitou pozitívneho stavu, s vedomím alebo bez vedomého uvedomenia si, že je to tak. Aby som to teda opäť zopakoval, obsah tej kapitoly bude mať vždy historickú hodnotu, opisujúc duchovnú klímu, aká existovala predtým, než bola sprístupnená kompletná verzia nového zjavenia pána Ježiša Krista. Bude dobrou lekciou, základom pre porovnanie situácie, Aká existovala predtým, so situáciou, aká existuje teraz, aká bude existovať v budúcnosti. Takže neprehliadajte ju. Peter, rád by som sa vrátil k záležitosti rozkolu, ku ktorému došlo medzi nami pred niekoľkými rokmi a ktorý u niektorých z nás ešte stále pretrváva. Ako vieš, toto vo mne vyvolalo ohromnú mieru mučivej úzkosti, obáv, bolesti a pocitu opustenosti. Aký bol význam toho všetkého pre mňa osobne? Obzvlášť bolestivé je uvedomenie, že som úplne izolovaný a odlúčený od Marka Kýtina. Pán Ježiš Kristus, áno, to je pochopiteľné. Pozri sa však, čo sa vtedy dialo. Pomaly a postupne si sa stával príliš závislým na Markovi, čo sa týka všetkých, vstupov alebo posolstiev odo mňa. Postupne, takmer nepostrehnutelne, si sa, vzdával svojej komunikácie so mnou priamo zo svojho vlastného vnútra a čakal si. Na Marka, že príde, alebo že ho ty navštíviš u doma, aby si so mnou komunikoval, použijúc jeho hlasívky a hlas. Sily negatívneho stavu z tejto situácie vytrkli kapitál a začali prenikať do vašej skupiny, rozbíjajúc ju a vypínajúc tvoju, vlastnú schopnosť kontaktovať sa so mnou priamo z tvojho vlastného vnútra a vďaka svojmu vlastnému spoliehaniu sa na seba prestal si dôverovať všetkému, čo prišlo z tvojho vlastného vnútra. Na druhej strane, keď niektorí z členov vašej skupiny nesprávne usúdili, že si prestal byť reprezentantom a prenášateľom čohokoľvek, čo prichádza odo mňa a z môjho pozitívneho stavu a že si sa stal duchovne neschopným urobiť čokoľvek, okrem posedávania a namosúrenosti, začali ti navrhovať, čo by si mal robiť, aký by si mal byť a ako by si sa mal k ním správať a mať k ním vzťah. Také požiadavky z ich strany v tebe vyvolávali ešte, mučivejšiu úzkosť a v ich prítomnosti si sa začal cítiť mimoriadne nepríjemne a právom. Táto situácia má historický precedens. Peter, z tvojho vlastného života. Niečo podobné sa stalo pred transmisiou tvojej knihy Základy ľudskej duchovnosti. Vtedy si mal ohromné ťažkosti s prijatím faktu, že tvojim poslaním a úlohou odo mňa je byť transmiterom môjho nového zjavenia. Veľmi málo si dôveroval tomu, čo prichádzalo z tvojej vlastnej mysle. Namiesto toho si sa spoliehal na to, čo ti prichádzalo odo mňa cez veľmi mladého Marka Keatinga. Aby som ťa naučil prestať sa spoliehať na iných, nezáleží na tom, aký čistý a aký dobrý boli a sú, aby som ťa naučil spoliehať sa na svoj vlastný vstup. Bolo nutné na mnoho rokov prerušiť tvoje spojenie s Markom. Ten rozchod poslúžil veľmi dobrému účelu. Ani jeden z vás nemá ani poňatia o ohromnom duchovnom nebezpečenstve pre obidva vaše životy, ktorému sa predišlo týmto činom. A niečo podobné sa odohralo počas súčasného rozkolu. Ako vieš, s Markom, ako aj s niektorými inými nekomunikuješ už takmer dva roky. Peter, musí toto prerušenie stykov a odlúčenie pokračovať. Pán Ježiš Kristus, to závisí od volieb, ktoré majú urobiť druhý. Niet objektívneho dôvodu, prečo by malo pokračovať. Avšak subjektívne, to je už iný príbeh. Voľby sa musia urobiť. V tvojej pozícii, Peter, kvôli tomu, kto si a aké je tvoje skutočné poverenie odo mňa, by pre teba nebolo vhodné, aby si sa kontaktoval po aví. Pretože hovoríš v mojom mene, o tom budeme hovoriť trochu neskôr, pre nich by bolo vnútením, nevyhnutnosťou a nutnosťou počúvať, čo musíš povedať. Na druhej strane, mohlo by to v nich tiež podporovať typický ľudský odpor voči tomu, že musia s tebou komunikovať a počúvať, čo im máš povedať alebo oznámiť. Ani na sekundu nezabúdaj, čo to znamená rozprávať sa s ľuďmi v mojom mene. Peter je aj ďalší dôvod pre toto všetko. Pán Ježiš Kristus. Áno je. Ako vieš, ľudia majú veľmi silný sklon napodobovať alebo opakovať, čo robia iní, ako sa iní správajú, alebo čo iní zažívajú. Pred mnohými rokmi, ešte predtým, ako boli napísané alebo publikované nejaké tvoje knihy, niektorí z tvojich bývalých študentov, ktorých si učil na Kalifornskej univerzite, vyhlásili. E, ak to môže robiť Peter alebo doktor Francúch, Môžeme to robiť aj my, a dokonca lepšie. Takže, chceli sa stať tebou, namiesto toho, aby sa stali sami sebou. Pamätáš si tie udalosti? Pokusom kopírovať ťa, alebo byť ako ty, odmietli svoje vlastné jedinečné osobnosti, svoje vlastné poslanie a úlohu a stali sa vo svojom snažení neužitočnými a neproduktívnymi. Kde sú teraz s takým postojom? Chápeš, čo myslím? Takže vo vašej súčasnej situácii sa u niektorých členov vašej skupiny začal rozvíjať nebezpečný sklon pokúšať sa mať rovnaké zážitky alebo byť rovnaký ako si ty. Aby sa im zabránilo chytiť sa do pasce, ktorú im nastavili sily negatívneho stavu, bolo nutné separovať ich od teba, aby sa naučili byť sami sebou a spoliehať sa na svoju vlastnú intuíciu a na vstup zo svojho vlastného vnútra, a nie na teba či na niekoho iného v tejto veci. Peter, ešte raz otázka znie, musí táto situácia pokračovať. Pán Ježiš Kristus, znovu, to závisí od toho, v akom rozsahu sa poučili a v akom rozsahu sú ukotvení vo svojom vlastnom vnútri a nakoľko sú v súčasnosti nezávislí. Sú schopní nadviazať vzťah založený na tomto novom prúku, ktorý nepodporuje potrebu napodobovať alebo kopírovať niekoho či niečo. Zbavili sa takej tendencie. Sú dostatočne silní a zdatní, aby boli schopní odolať pokušeniu chcieť byť ako ty, Peter alebo mať podobné zážitky a podobnú úlohu. Sú spokojní so svojou vlastnou prírodzenosťou, so svojou vlastnou jedinečnou úlohou, rolou a pozíciou, ktoré majú odo mňa. Prijímajú to, kým sú a prečo sú na planéte nula. Nech sú kýmkoľvek, alebo nech je tu ich rola akákoľvek? Sú ochotní prijať fakt, že nikto nie je rovnaký a že každý má svoje vlastné jedinečné skúsenosti, ktoré nemožno opakovať alebo napodobovať? Ak odpoveď na tieto alebo podobné otázky znie, váno, potom rozhodne táto situácia nemusí pokračovať. V opačnom prípade by za súčasných pomerov nemohlo dôjsť v tomto osobitnom ohľade k žiadnej zmene. Peter, aby som otázku ešte raz zopakoval, čo záležitosť písomného materiálu ako je duchovne nebezpečné zaznamenať tento alebo iný druh dialogov vo forme písomného materiálu a podeliť sa o ne s ostatnými. Pán Ježiš Kristus, ako vieš, Peter, predtým bolo uvedené, že takýto druh informácií by sa mal s ostatnými zdieľať vo forme rozhovoru. V čase, keď ti bola táto rada poskytnutá, bolo kvôli pseudotvorcom nutné zaviesť odlišný prístup. Ten prístup si vyžadoval odchod od skupinového zdieľania k individuálnemu. Dôvod tohto bol jasný. Ak sa pseudotvorcovia, ich poskokovia a renegáti spoliehajú na masy a množstvá, ak je toto ich baštou, potom v porovnaní s tým sa individuálny prístup, komunikácia z očivoči vyhne ich pozornosti. Hlavným dôvodom tu bola otázka bezpečnosti. Zároveň, pokiaľ za vtedajších podmienok písomný materiál čítal niekto iný. Stávalo to čitateľa do pozície vnútenia. Prijatie čítaného materiálu vnútením dostávalo čitateľa do ohromného nebezpečenstva, že sa stane terčom síl negatívneho stavu. Takže ešte raz, išlo o bezpečnostné dôvody a o zamedzenie, aby sa akýkoľvek prípadný čitateľ stal terčom. Odvtedy však došlo k monumentálnemu posunu. Vlastne, odohralo sa niekoľko takých posunov. Len čo sa každý z vás ukotvil vo svojom vlastnom vnútri a len čo sa naučil spoliehať sa na svoju vlastnú intuíciu, a keď pseudotvorcovia dostali nutné odpovede zo správnej strany mosta a len čo ste pre nich dokončili svoje preklady, záležitosť bezpečnosti viac nebola udržateľná. Pokiaľ sa na žiadny písomný materiál nepozeráte dogmaticky ako na niečo, čo je na veky v poriadku, hoci niektoré z jeho aspektov by mohli byť aj také, a pokiaľ ste ochotní zmeniť sa vždy, keď je taká zmena naznačená, ste pri čítaní písomného materiálu v bezpečí. Nezabudnite v tomto ohľade na jeden veľmi dôležitý faktor. Čo sa stane, keď sa s niekým delíte o dôležité informácie formou rozhovoru? Nuž, keď dotyčná osoba od vás odchádza, ako prekračuje prach vášho domu, alebo ako odchádza z vašej prítomnosti, najmenej tretina z týchto informácií je zabudnutá. Čím väčšia je vzdialenosť od vášho domu alebo z vašej prítomnosti, tým viac informácií sa vytratí z jej pamäti. V jednom časovom bode je všetko z toho, alebo väčšina z toho buď kompletne zabudnutá, alebo sa uchová v pamäti skresleným a nesprávnym spôsobom. Opäť, táto situácia dáva silám negatívneho stavu šancu ovplyvňovať ho lomkajú takým spôsobom, aby si nepamätal lomka a správne nič, čo sa dozvedel lomka, alebo čo získal lomka a počas takej konverzácie. Taká je ľudská pamäť. S tým nemôžete nič urobiť. Pokiaľ ste vo svojej ľudskej koži, bude to takto. Naproti tomu, písomný materiál vám aspoň do určitej miery dáva príležitosť osviežiť si svoju pamäť, pokiaľ k nemu pristupujete s pozitívnym a dobrým úmyslom náležite pochopiť, čo vám oznamuje a vidieť ho ako cenné informácie, podliehajúce overeniu vašou vlastnou intuíciou a potvrdeniu z vášho vlastného vnútra. Ak k tomu pristupujete takýmto spôsobom, ste v bezpečí. Peter, aby som znovu zopakoval, čo s tvrdením, že by sme mali klásť svoje vlastné otázky a dostávať svoje vlastné odpovede. Pán Ježiš Kristus, táto požiadavka sa týka záležitosti zosobnenia a zindividualizovania vášho vlastného života. To znamená, že každý je zodpovedný a každý je povinný skladať účty za svoj vlastný život. Kvôli tejto okolnosti všetky otázky a všetky odpovede na tie otázky, ktoré sa týkajú špecifického a jedinečného života špecifického jednotlivca, musia prísť len z jeho lomka jej vlastného vnútra. Nikto nemôže alebo nesmie zodpovedať také otázky za druhého. To by bolo hrubým porušením slobody voľby a nezávislosti jednotlivca. Bolo by to odporným vnútením, ktoré by mohlo nepríjemne ovplyvňovať obidva životy. Tak život pýtajúceho sa, ako aj život osoby, ktorá poskytuje také odpovede. Ohľadom tejto záležitosti však došlo v určitej miere k nedorozumeniu. Predpokladalo sa, ako pri mnohých iných veciach v ľudskom živote, že toto má všetko zahrnujúcu platnosť, že sa to týka všetkých a všetkého všestranným spôsobom. Keby to bolo tak, Nikdy by si nebol schopný dostať nové zjavenie pána Ježiša Krista alebo jeho doponky, alebo súčasné dialógy. V tomto ohľade by bolo dobré osviežiť si pamäť a znovu si prečítať plavú kapitolu hlavných ideí nového zjavenia nazvanú o rôznych typoch zjavení, ako si správne overiť ich zdroj a platnosť. Tá sa obšírne zaoberá touto záležitosťou a záležitosťami rôznych typov zjavení. Samozrejme, jediné doplnenie, ktoré je potrebné v tejto kapitole urobiť, sa týka nástrojov na overovanie pravdivosti a zdroja každého takého zjavenia. Hovorilo sa tam, že také overovanie musí byť založené na princípoch duchovnej homogenity, definovaných v knihe posolstva zvnútra. Ako vieš, v tom čase ešte nebolo kompletné nové zjavenie k dispozícii. Preto musí byť v súčasnosti akékoľvek také overovanie založené na princípoch nového zjavenia pána Ježiša Krista a nie na princípoch, ktoré sú v tej knihe. Dovol, aby som túto záležitosť rozobral trochu podrobnejšie. V čase napísania posolstiev zvnútra bolo nové zjavenie pána Ježiša Krista v stave zrodu. Preto všetky náboženské systémy na vašej planéte obsahovali určité zrnká duchovnej pravdy, čo im dávalo zdanie jednotnosti. Tie pravdy ešte neboli z tých náboženstiev extrahované. Takže slúžili určitému pozitívnemu účelu, v tom zmysle, že poskytovali ľuďom určitý stupeň uvedomenia si duchovnosti, aj keď skreslenej. Také uvedomenie umožnilo ľuďom prežiť. Ako však vieš, len čo bolo transmitované nové zjavenie Pána Ježiša Krista, to vyňalo všetky tie zrká pravd, ktoré boli obsiahnuté v tých náboženských systémoch a učinilo tie systémy nielen zastaranými, ale aj totálne neschopnými, spiatočníckymi, neužitočnými, nebezpečnými a zavádzajúcimi. Preto už viac nie je vhodné odkazovať na ne nejakým spôsobom či štýlom, vráťme sa však k tvojej pôvodnej otázke, každý jednotlivec má zodpovednosť za kladenie svojich vlastných otázok a dostávanie svojich vlastných odpovedí, týkajúcich sa jeho lomka jej osobného života. Je však iným príbehom, keď máš otázky, ktoré majú multiverzálny význam. Tie sa týkajú každého v bytí a existencii a pseudobytí a pseudoexistencii. Odpovede na tento druh otázok môžu prísť len od niekoho, koho som určil ja za transmitera môjho nového zjavenia. V tomto prípade cez teba, Peter. Pamätaj si, prosím, že je tvojim poslaním, tvojou úlohou, tvojou zodpovednosťou a tvojou povinnosťou, aby si mi prezentoval tieto otázky a aby si odpovede na ne oznamoval všetkým zainteresovaným alebo zaangažovaným. Musí to však byť formou dialógu, aby sme sa vyhli záležitosti vnúcovania. Priprav sa teda na svoju skutočnú prácu. Peter, toto je dôvod, prečo som odišiel zo svojho profesijného zamestnania do dôchodku. Pán Ježiš Kristus, áno. A nie len to, ale aj to, že tvoja skutočná práca sa len začína. Peter, je nejaký špecifický dôvod na to, že posledného 4,5 roka sa v mojom osobnom a súkromnom živote zdanlivo nič nedialo? Pán Ježiš Kristus, dôvodom toho rozpoloženia bol fakt, že si bol zapojený do veľmi dôležitej práce niekde inde, v iných dimenziách. Kvôli tej práci bolo nutné udržiavať ťa na vonkajšej úrovni v režime dočasného zastavenia, aby tú dôležitú duchovnú prácu nič nenarušovalo. Tvoja vonkajšia aktivita bola teda obmedzená na tvoju každodennú prácu v mieste tvojho zamestnania, aby bola tvoja vonkajšia myseľ zamestnaná tým, čo sa odohrávalo vo vonkajšku, a tiež, aby ti to pomohlo dokončiť si svoju prácu, kým budeš mať nárok na dôchodok. Čas tvojho odchodu na dôchodok sa zhoduje s ohromným posunom, ktorý nastal v duchovnej ríši a inde. Súčasná duchovná situácia je taká, že si vyžaduje celé tvoje angažovanie sa v mojej práci na všetkých úrovniach bytia a existencie, vrátane na externejšej úrovne. Peter má nejaký význam, že k zaznamenaniu tohto dialógu došlo na štedrý večer. Pán Ježiš Kristus, samozrejme. Ako vieš, Peter, nič nie je náhoda. Nezabúdaj, že v tomto konkrétnom čase oslavujete dva najdôležitejšie mieniky, ktoré nastali v celej štruktúre času, môj zrod do ľudského života, čiže môj prvý príchod, a hlavne moju novú prirodzenosť, ktorá bola zhruba v tej dobe dovršená. Pre tvoju informovanosť od tohto dňa sa rodí niečo veľmi nové, veľmi odlišné. Totálne presahujúce všetko, čo bolo predtým k dispozícii. Dôsledok tohto faktu bude mať ďaleko siahle následky a dôsledky. Nič už nebude viac rovnaké. Peter, je náležité a správne podeliť sa o tento prvý dialog s našimi ľuďmi. Pán Ježiš Kristus, s niektorými, teraz však nie so všetkými. Intuitívne pocítiš, s kým máš tento dialog zdieľať? Peter, ďakujem ti veľmi pekne, že si sa so mnou zhováral. Dúfam, že budeme čoskoro v tejto forme rozhovoru pokračovať. Pán Ježiš Kristus, bolo mi potešením. Áno, budeme. Vždy, keď budeš mať akúkoľvek svoju otázku alebo otázku niekoho iného, ktorá má tento multivesmírny význam, môžeš so mnou nadviazať kontakt kvôli ďalšiemu dialogu. Zatiaľ sa maj veľmi pekne.